hovoria, že moja mama bola jednou z najlepších jazdkýň. Buď nespútaná, Mikerida Fortuna. Napriek tomu, že odišla, keď som bola ešte malička. Ach, nie! Občas sú chvíle, keď cítim jej dušu. Vítajte v Miradero. Teta Cora, videla si mamu vystupovať? Ó, áno, bola to legenda. Fortuna? Hola. Vyzeráš úplne ako tvoja matka. Ty budeš Lucky Prescottová. Máš pekné šaty a tie topánky sú naozaj rozkošné. Wow, to kone dokážu? Čo sa deje v tej stodole? Má v sebe veľa elánu. Naozaj ho máš v sebe veľa. Len pokoj. Poď moja. Ešte želáky znamená šťastie. Snáď ho má viac než rozum. Skoč. Práve som jazdila na koni. Tuto voláme držať sa života zubami nechtami. Máš šťastie, že si sa nezabila. Drž sa od neho ďalej. On za to nemôže. Snažím sa ťa iba chrániť. Hlavne pomaly. Cítia to, čo cítiš ty. V tvojom vnútri žije slobodný duch. V mojom tiež. Budem ťa volať Spirit. Odchyťme ich, chlapci! Musíme Spirita priviesť späť k rodine. To je príšerný nápad. Oh, rátaj so mnou. Verím ti, Lucky. Máš maminho odvážneho ducha. Buď nespútaná, Mikerida Fortuna. Ver mi. Lucky! Nechcem to vidieť. Tvoju rodinu zachránime. Nech nám tieto cukríky dodajú silu.